Ďalej, tieto informácie sú prepojené systematicky a vynaliezavo. Niekedy s osobnou spomínkou, niekedy s postrehom, ku ktorému prišiel pri návšteve danej pozoruhodnosti. Inokedy živým dialógom, rozhovorom s niekým, s osobnosťou, ktorú pri tom stretol, alebo s rozprávkou fikciou, alebo aj s prekáravou mystifikáciou faktov, pričom ale tá mystifikácia, tak ako v literatúre faktu to musí byť, vždy dá najavo, že teraz sa mystifikuje. Toto je moja hra s daným nápadom alebo s daným faktom, ale berte to teraz ako hru. Hej, nevysloví to explicitne, ale signály o tomto mystifikačnom hravom prístupe v texte sú jasne čitateľné a som presvedčená, že aj pre deti. Z celej tej mozaiky vzniká nakoniec veľmi taký koncizný útvar, ktorý rozpráva o osobnostiach, ktoré sú niekedy známejšie, niekedy menej známe z našej kultúrnej histórie, alebo o niektorých pozoruhodnostiach Slovenska. Ja by som spomenula napríklad sodné bane, solivár v Prešove, pretože som z Prešova, ale sú tu aj iné takéto zvláštnosti, o ktorých niekedy vieme a niekedy ani veľmi nie. No a tým, že vytvára mozaiku a že ju vytvára práve takýmto spôsobom, dostávajú sa veci do mnohostranných súvislostí. Takže toto vidím ako ďalšiu veľkú prednosť tejto knižky. Daný text je schopný prenášať k dieťaťu informácie, ale zároveň v ňom formovať vzťah k tej krajine, v ktorej žijeme, a dokonca aj to, čomu sa možno tak sprofanovane hovorí vlastenectvo. A veľmi nepateticky, veľmi prirodzeným spôsobom. Preto si myslím, že takto by mali byť aj obsahovo, aj formálne vlastne robené učebnice vlastenectva. Iná knižka, ktorá je zaujímavá z hľadiska toho, ako je urobená,